Dobrý deň, moje meno je Lucia Poláková, som projektovou koordinátorkou v Inštitúte pre aktívne občianstvo a dnes vám porozprávam na tému, či politika do škôl patrí alebo nepatrí a ako sa o tejto téme rozprávať so žiakmi. Určite poznáte známu vetu, politika do škôl nepatrí. A pritom, ako krásne ukazuje táto ilustrácia, tak s politikou sa v škole aj v bežnom živote stretávame bežne, aj vy ako pedagógovia ju určite preberáte napríklad aj v zborovni alebo so svojimi kolegami a politika vo veľkom ovplyvňuje vašu činnosť a život. Ak sa na to pozrieme z legislatívneho hľadiska, tak to s politikou na školách nie je problém. Ako hovorí tento školský zákon, konkrétne paragraf 151, tak v školách a v školských zariadeniach sa zakazuje činnosť politických strán a politických hnutí a ich propagácia. Je to jediná zmienka o politike a o zákaze a je zameraná teda na politickú agitáciu. Tým pádom politické sa nerovná stranické. Politika nie sú vlastne len politické strany a ich výstupy či kauzy, a takisto aj preberanie napríklad kauz politických strán nemusí byť problémom, ak vlastne sa o nich budeme so žiakmi baviť vo vecnej rovine. Čiže možno takou nevýhodou slovenčiny, tak tá popisuje vlastne slovom politika všetky oblasti, ktoré sa týkajú nejakej správy vecí verejných či spoločenského diania. Angličtina má tu dokonca až 3 slová, a to polity, politics a policy. Práve politics sa týkajú väčšinou politických strán a politických hnutí a práve toho, na čom by sme si mali dávať pozor, ako to so žiakmi budeme preberať. Ale napríklad policy ukazuje výstupy štátu, teda ide o rôzne zákony alebo vyhlášky a podobne. A politik hovorí o inštitucionálnom usporiadaní štátnej správy, teda ide o nejaké praktické fungovanie štátu. Ale práve do politiky spadajú okrem nejakého fungovania štátu, dávok nezamestnanosti či zabezpečenia sociálneho systému aj nejaké úrovne hodnôt. Môžeme sa na politiku pozerať aj práve z tohto pohľadu, kedy sa budeme baviť so žiakmi aj o demokratických princípoch, ľudských právach, či prečo je dôležitá sloboda prejavu. Je vlastne takmer nemožné oddeliť tieto veci od života školy, a zároveň ich môžeme jednoducho a jednoznačne oddeliť od politiky ako nástroja získavania moci a vplyvu. Preto úlohou školy by malo byť okrem odovzdania vedomostí alebo rôznych zručností žiakom aj vytvoriť u nich nejaký morálny a občiansky základ, respektíve kompas, a podporovať tvorbu a kultiváciu vlastných názorov podľa rôznych objektívnych kritérií. A práve zahrnutím týchto politických, respektíve spoločenských či verejných tém a nie tých agitačných a stranických, vieme k tomu prispieť. A takisto úlohou školy nemá byť nejaká manipulácia názorov u žiakov, ako pekne ukazuje alebo ilustruje tento obrázok, respektíve presadzovania toho správneho názoru, ale skôr skrz diskusiu a reflexiu by sme ich mali naviesť na tie objektívne a morálne názory a vychovať z nich tak aktívnych a angažovaných občanov. V rámci jedného fokusového prieskumu, ktorý sme robili s Radou mládeže Slovenska, vyplynulo, že väčšina žiakov oceňuje a vníma práve pozitívne, keď učitelia do vyučovania vnášajú príklady zo života a konkrétne situácie, ktoré im umožňujú tak lepšie pochopiť dané učivo. A to napríklad aj ak sa jedná o tie aktuálne politické témy či dianie, alebo ako vyzerá aktuálna spoločenská situácia. A žiaci takisto veľmi pozitívne oceňovali, ak učiteľ bol schopný zdieľať názory na tieto témy a takisto aj oceniť a akceptovať názory žiakov. Tým sa dostávam k hlavnému obsahu tejto prezentácie, že vlastne nie je problém sa o politike baviť, ale je dôležité, ako sa o nej správne baviť na škole. A prinášam vám niekoľko rôznych typov a trikov, ako sa s politikou na škole vysporiadať, ako o nej rozprávať, aby pre vás vlastne nebola nejakým strašiakom. Prvým takým typom je, aby sme dostatočne aj so žiakmi rozlišovali medzi nestranickosťou a apolitickosťou. Ako som už spomínala, nestranicko znamená, že vlastne nebudeme zdieľať naše nejaké názory a sympatie na nejakú politickú stranu a tým pádom vlastne neporušíme aj ten školský zákon.
Ale je dôležité, aby sme nezostali apolitickí, pretože apoliticko znamená, že sa nevyjadríme vôbec k žiadnej politickej téme a zostaneme ľahostajní k veciam verejným, čo už je nesprávne. Preto by sme mali zostať politickí, ale zároveň nestranickí. Preto sa pokúsme hovoriť so žiakmi o aktuálnom dianí v politike a nemusí to znamenať len propagáciu politických strán či pretlačanie jediného správneho názoru. Skúsme sa sústrediť skôr na politiku na úrovni hodnôt a praktického fungovania štátu. Určite je takisto dobré otvárať diskusiu o kľúčových témach, akými sú napríklad základné demokratické princípy, ako ľudské práva, a môžeme to vlastne spraviť aj bez prejavu sympatí k konkrétnym politikom či stranám. Ako praktický tip uvádzam, ako poukazuje vlastne žiarovečka na pravej strane, môžeme informácie na hodinách sprostredkovať prostredníctvom rôznych materiálov, ktoré sú pre žiakov interaktívne, napríklad televízne debaty, novinové články, obrázky, a aj napríklad hudobné skladby, pretože v súčasnosti sa hudobní interpreti venujú v rámci svojich skladieb rôznym spoločenským udalostiam a takisto môže to vlastne žiakom priblížiť situáciu z iného uhla pohľadu a tieto veci sú žiakom o mnoho blízke a vedia tak tieto hodiny obohatiť. Druhým typom je, aby sme si priznali kontroverziu a učili deti akceptovať rozdielnosť názorov. Kontroverzným témam vrátane politiky, ktoré rezonujú v spoločnosti, by sme sa na hodinách občianskej výchovy ani mimo nich nemali vyhýbať, pretože ak ignorujeme dianie okolo nás, tak dávame našim žiakom signál, že to nie je vlastne dôležité a pritom žiaci majú o tieto témy prirodzený záujem, pretože aj to kontroverzné veľakrát priláka ešte väčšiu pozornosť. Najmä pri mladších žiakoch je dôležité informácie z médií prediskutovať, aby sme predchádzali vytváraniu unáhlených a faktami nepodložených záverov. Žiakov máme vďaka týmto témam tak možnosť vystaviť rôznym protichodným názorom a učiť ich alebo učiť ich tolerovať názory ostatných a pochopiť tak slobodu prejavu a slobodu názorov a tým si vytvoriť aj vlastný názor. Takisto z nášho prieskumu vyplýva, že diskusiu o aktuálnom politickom dianí hodnotia študenti stredných škôl pozitívne, a to predovšetkým vtedy, keď je názorovo neutrálna. Respektíve, keď sa učiteľia nesnažili presadiť nejaký svoj názor a zároveň neodsudzovali názory svojich študentov. Preto ako praktický tip uvádzam, aby sme otvárali citlivé a názorovo polarizujúce témy prostredníctvom objektívnych informácií a informačných zdrojov. Tým vieme vlastne zachovať diskusiu hodnotovo neutrálnu a vieme ju viesť týmto spôsobom. Tretím typom je, aby sme viedli žiakov ku kritickému mysleniu a vedeli ich naučiť, aby vedeli rozdielovať medzi faktami a populizmom. Pretože jednou z možností, ktorou môžeme prispieť k budovaniu demokratickej spoločnosti, je spraviť v parlamentných voľbách vedomé a informované rozhodnutie. A na to je však potrebné, aby sme sa zorientovali v množstve informácií a vedeli ich aj kriticky zhodnotiť. Preto môžeme učiť žiakov kriticky myslieť, napríklad aj prostredníctvom práce textu v podobe volebných programov, v ktorých sa s nimi pokúsime identifikovať rôzne znaky populizmu, po prípade celej časti tohto programu, ktoré oni považujú za populistické. Ako praktický tip napríklad môžu poslúžiť naše metodické príručky škôl, ktoré menia svet, či už ide o prvú časť alebo druhú časť. Štvrtým typom je, aby sme svojich žiakov vypočuli a pokúsili sa s nimi diskutovať. Takisto z našich prieskumov, ale aj rôznych medzinárodných prieskumov vyplýva, že veľa detí a mladých ľudí má pocit, že ich hlas nie je vypočutý a spoločnosť ani štát sa o ich názor nezaujíma. Tak sa pokúsme to nejakým spôsobom zmeniť a skúsme s nimi diskutovať ako s rovnocennými partnermi, aj keď určite je dôležité, aby sme si s nimi nastavili potrebné hranice. Skúsme vytvoriť v triede bezpečné prostredie, kde sa deti nebudú zdieľať svoje názory a ukážeme im, že na nich a na ich hlase a názore záleží. Okrem toho podporíme u nich vlastne sebadôveru, záujem o dianie okolo seba a navyše prostredníctvom debát pomáhame u žiakov rozvíjať schopnosť kriticky myslieť, zručne argumentovať a hodnotiť kvalitu ponúkaných informácií. Preto ako
praktický tip uvádzam, alebo vás chcem pozbudiť, aby sa diskusia stala súčasťou skoro takmer každej hodiny, alebo môžete diskutovať napríklad na triednických hodinách, debatných krúžkoch či iných udalostiach. Piatým typom je, aby sme naučili deti porozumieť dôsledkom voľby. Vlastne neoddeliteľnou súčasťou života v demokratickej krajine je možnosť vybrať si. A táto možnosť je napríklad pri parlamentných voľbách zároveň občianskou povinnosťou a je dôležité, aby si deti uvedomovali váhu svojho hlasu a dôsledky svojej voľby. To znamená nielen to, koho si zvolia, že to ovplyvní nielen ich, ale aj zároveň ostatných ľudí v krajine, ale zároveň, aby si uvedomovali aj dôsledok toho, ak sa neúčastnia volieb. Vieme im tak lepšie pochopiť dôsledky aj cez rôzne príklady, ktoré s politickým dianím nemusí napríklad priamo súvisieť. Môžeme napríklad deti zapojiť do rozhodovania o diania v triede alebo do nejakých dlhodobejších školských projektov a ukážeme im tak dôsledky, ktoré z ich rozhodnutí môžu plynúť. Ako praktický tip napríklad uvádzam simuláciu študentských volieb. Je to veľmi zaujímavý spôsob, ako priblížiť priebeh volieb aj žiakom, ktorí ešte nemali možnosť sa zúčastniť tých ozajstných a nemali teda 18 rokov. Pri organizovaní takýchto študentských volieb je veľmi dôležité, aby sme mysleli aj na nejakú predchádzajúcu vecnú debatu o volebnom systéme, politických stranách a ich volebných programoch, a aby vlastne vedeli oni ako žiaci, ako budúci vlastne občania, aby vedeli, na čo si dávať pozor a čo by si mali všímať. Preto napríklad diskusii môže skvelo predchádzať téma, koho budete voliť. A dôležitejšie, než dať žiakom konkrétnu odpoveď, je to, aby žiaci chápali, na základe čoho si budú vyberať stranu ako budúci voliči a rozumeli aj dôsledkom ich voľby. Otázku môžeme riešiť napríklad otvorenou diskusiou, teda vy ako učiteľ nemusíte stranu menovať, ale môžete žiakom predstaviť hodnoty a dôvody, kvôli ktorým sa pre tú konkrétnu stranu rozhodli. Zajímavou môže byť na konci napríklad na záver tejto diskusie aj protiotázka, koho by žiaci nevolili a prečo. To im môže ešte lepšie pochopiť vlastne ich rozhodnutie, koho by volili a zároveň im to ešte môže lepšie pochopiť, kriticky zhodnotiť rôzne volebné programy a názory na strany. Šiestým typom je činnosť školských parlamentov. Vlastne školské parlamenty sú šikovným nástrojom na to, ktorý pomáha žiakom rozvíjať základné občianske zručnosti a umožňuje deťom zažívať situácie, ktoré súvisia s demokratickým správovaním vecí verejných. Vlastne prirodzeným a nenásilným spôsobom ich tak pripravuje na zapájanie sa do podobných procesov, ktoré budú zažívať v dospelosti. Pri výbere členov školského parlamentu v tajnom hlasovaní si žiaci vyberú svojho favorita a neskôr na základe toho, či činnosť školského parlamentu bola úspešná alebo neúspešná, budú priamo vidieť dopad svojej voľby a naučia sa tak chápať konceptu zodpovednosti, ktorá sa spája s možnosťou slobodného výberu. A zároveň, okrem toho, samotní členovia parlamentu sa učia kolektívnej zodpovednosti. Napríklad za vybavenie, ktoré sa im podarilo v rámci činnosti parlamentu od školy získať a zodpovednosti za tlmočenie potrieb svojich spolužiakov. Preto ako praktický tip uvádzam, aby sme na úrovni školských parlamentov neorganizovali Mikuláše, ale viac sa venovali skôr samospráve. Preto ak by ste si nevedeli rady, ako na efektívny školský parlament, tak v našej ponuke Inštitútu pre aktívne občianstvo nájdete na to určený workshop s názvom Nakopnite svoj školský parlament. Po prípade na e-learningu máme k tomu ďalšie užitočné materiály. Siedmym bodom je, aby sme reflektovali. Akokoľvek sa snažíme inovatívne k vzdelávaniu pristupovať, žiadna z aktivít nenaplní svoj účel, ak ju žiaci nemajú možnosť reflektovať. Chápeme, že je to často nechopiteľný pojem, preto pod slovom reflektovať chápeme to, že žiaci si prepoja zážitok z aktivít či hodín s ich každodennými reálnymi situáciami, do ktorých sa dostávajú. Preto dajme žiakom priestor na zamyslenie sa a pomenovanie hlavných bodov témy, pomôžeme im nájsť paralely v každodennom živote
a pochopíme význam každej aktivity, ktorej sa na hodine venujú. Preto ako praktický tip uvádzam, aby sme si vlastne na každej hodine vyčlenili čas na reflexiu a v rámci reflexie, aby sme sa pýtali otvorené otázky. Teda tie, na ktoré žiaci nebudú len tak ľahko vedieť odpovedať áno a nie. A väčšinou sa tie otázky začínajú slovami ako prečo, na čo a ako. Príkladom takýchto typických otázok do reflexí môžu byť, prečo je dôležité sa o tejto téme rozprávať, ako ste sa pri tejto aktivite cítili, podľa akých kritérií by sme si mali vytvárať o ľuďoch názor a aké výhody alebo nevýhody už mala tá nejaká vec. 8. bodom môže byť, aby sme sledovali aktuálne dianie. Teda ak chceme byť dostatočne flexibilní a chceme reagovať na otázky od žiakov, tak je naozaj nevyhnutné, aby sme sami mali dostatočný prehľad v aktuálnych udalostiach a témach. A preto ako praktický tip uvádzam, aby sme sledovali spoločenské dianie, čítali správy z overených zdrojov a zároveň sa napríklad dovzdelali v tých horúcich, kontroverzných témach a boli tak schopní vlastne flexibilne potom reagovať na otázky našich žiakov. No a posledný taký milý tip je, aby sme boli pre našich žiakov vzorom. Vlastne učitelia sú vzorom pre žiakov aj potom, čo opustia priestory školy. A opäť v našom prieskume sa žiaci vyjadrili k tomu, že hoci sa učitelia snažia do škôl nevnášať politické názory alebo nechcú sa rozprávať o politike všeobecne, ale potom na sociálnych sieťach ich žiaci vidia, ako sa ich učitelia vyjadrujú k politickým témam, či zdieľali rôzne články z týchto oblastí. Uvedomujeme si, že vlastne učiteľské povolanie je náročné a je aj náročné balancovať medzi tým, byť pre žiakov vzorom a zároveň sa môcť ako slobodne vyjadrovať k rôznym témam a veciam. A preto máte za nás veľký obdiv za to, ale skúsme sa zamyslieť aj nad našimi dôsledkami činov na žiakov aj v momentoch, keď opúšťame priestory budovy školy. Že opäť aj naše vlastne činy majú neskôr dopady na našich žiakov. Preto ako praktický tip uvádzam, aby sme sa zapájali do rôznych občianskych a dobrovoľníckych aktivít a išli vlastne ako vzor pre našich žiakov. Dostávam sa pomaly ku koncu mojej prezentácie. Síce som vám predstavila 9 užitočných tipov a trikov, ako sa so žiakmi rozprávať o politických témach na hodine, ale bohužiaľ neexistuje univerzálny návod, ktorý by fungoval na každú školu, na každú triedu a na každého žiaka. Preto vy poznáte svojich žiakov najlepšie a vy budete vedieť, ako máte nejakým spôsobom postupovať. Preto ešte na záver by som ukázala pár nejakých zásad, ktoré je fajn dodržiavať, ak sa rozprávame na hodinách so žiakmi o politických témach alebo všeobecne o politike, a aby ste si to možno potom vedeli lepšie uchopiť v rámci nejakej obhajoby pred učiteľom, respektíve kolegom, riaditeľom alebo vlastne rodičom žiakov. Týchto zásad nie je veľa. Jednou z nich je napríklad to, aby sme tieto politické témy postupne u žiakov citlivovali a nebrali to ako šokovú terapiu, že im naraz hneď všetko predstavíme. Preto je lepšie, aby sme robili kontinuálne a menšie kroky, v menšom meritku a aby to bolo do budúcna udržateľné. Takisto je dôležité nezabúdať na diskusiu, ktorá reflektuje aktuálne dianie spoločnosti, aby sa u žiakov lepšie rozvíjala argumentácia, kritické, analytické zmýšľanie. Takisto je dôležité, aby žiaci pochopili po hodinách koncept zodpovednosti každého občana a ako ich rozhodnutia majú neskôr dopady na iných ľudí. A takisto, aby boli schopní sformulovať svoj vlastný názor a vytvorili sme k tomu nejaké bezpečné prostredie. A v konečnom dôsledku je dôležité akceptovať názor u žiaka zo strany učiteľa a to pomáha práve lepšie si u tých žiakov utriediť svoje vlastné názory. To je z mojej strany všetko. V rámci e-learningu máte potom ešte možnosť si vytvoriť, alebo respektíve skúsiť si vytvoriť argumenty pre rodiča, kolegu alebo napríklad vedenie, ako by ste si obhájili to, prečo by vlastne politika mala mať miesto na vašej škole. A v rámci ďalších materiálov vám ponúkame napríklad príručku, českú príručku Politika do školy patrí,
ktorá ešte sa tejto téme o mnoho viac do hĺbky venuje. Takisto tam nájdete nejaké ukážky aktivít. Môžete využiť rôzne citáty, videá či fotografie na vaše hodiny a takisto sa môžete inšpirovať diskusiou, v rámci ktorej sme si pozvali rôznych expertov, ktorí sa venovali téme politika do škôl patrí alebo nepatrí. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť a budem vám silno držať palce pri tom, ako sa budete so žiakmi rozprávať o politických témach na hodinách.